Príprava pivnice na príprava pivničných priestorov. Prvé úpravy. Vážne, treba dostať prach. Áno, to je to. Neviem, ale už mám taký rozhľad. No čo, ideme to metlami? Čo? To musíme marošanými handrami a pozbierať to všetko. Chápeš, lebo to uschne voda a prach je zase tam, kde bol. DJ-ská miestnosť. Tu bude Mr. DJ. Tu bude mať veci Mr. DJ. Mr. DJ. A tak sa to bude zamkínať. Maroš? Free from desire! Free from desire! Ukáž to dielo? Počkaj. Narva! Možno ti vyvešti niečo. Taká Koľko to má vatov? 162 vatov! Ježiš, 162 vatov, však to ako môj vysávač. Ale to má... Sauna, brúska, 130 vatov. Merry Christmas! Je dobrá. Bo vidím, že... Sice... Huči. Dajme ju sem! Šminka, Rotko. Ideme si má ruky. Tak si daj ho tam, zimne. Nože, takže vítam vás v Turbo Duchel epizóde 4. Joj, to počkaj! Je 26. december 2008. Konajú do pixla, Mišo, ty trpko. Konajú sa tu upratovacie práce za účelom odstrániť práh na Turbo Duchel. Hej. Počkaj, rozmazávaš sa mi vyšit. No, ako vidíte, máme tu trošku viac vody, ako sme čakali, ale tak... To sa... O to čistejšie bude. No... dneska sme stihli skoro všetko. Zajtra neviem, čo budeme robiť, čiže ešte vám neviem povedať, že čo sa bude robiť. OK, bye bye.